Takže máme tam 13-14. 13 Jozef Maruška Hrabičov, 14 Tobiaš Mondrek Veľká Lehota. Ďakujeme pilotovi. Poď, Jošo, poď! Poď! Áno, tento ide vo veľkom štýle, vo veľkom štýle, zhaduje. Áno, zhaduje zelený kolík. Poď! Áno, je to náš, predsa len, ahoj! Dobre. Stačilo. Tak za 300 € sme si chceli vypadali. Takže vážení priatelia, pán Šmonderek z Veľkej Lehoty nám dokončuje svoj pretek a zhaduje kolík nám